Od piatku 13. septembra až do nedele 15. septembra potrápil celé západné Slovensko intenzívny dážď. Výnimkou nebola ani Senica, jej prilahlé časti a okolité obce. Voda z polí a praskajúcej kanalizácie spolu s vybražením koryta potoka Teplica v mestskom parku spôsobili rozsiahle škody. Radnica preto vyhlásila v nedeľu popoludní tretí stupeň povodňovej aktivity. Výstrahy pred silnými dažďami a povodňami od Slovenského hydrometeorologického ústavu zostávali v platnosti aj počas pondelka 16. septembra. Mesto počas víkendu aktívne spolupracovalo so záchrannými zložkami. Ako nám boli oznámené, že by nás mohli zasiahnuť povodne, teda celé Záhorie, tak začali sa prípravné práce, oslovili sme naše spoločnosti, súkromné spoločnosti, aby sme si zabezpečili dostatok techniky a následne sme čakali už na jednotlivé inštrukcie, ktoré prídu a z toho dôvodu sme mali niektoré veci predpripravené a čakali sme jednotlivé kroky, ktoré budú nasledovať a sledovali sme taktiež situáciu najmä v obci Sobotište, pretože následne to prechádza do Kunovskej priehrady a tá už ovplyvňuje priamo situáciu v meste. Čo sa týka prvého dňa, tak sme riešili najmä spolupráci s Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou kanalizácie, ktoré sa niektoré ucpali a tým pádom aj naši dobrovoľní hasiči pomáhali práve s týmito preplachmi. A samozrejme pre nás bola najhoršia nedeľa, kedy už prívalové dažde prišli. A v tomto sme komunikovali práve aj so Slovenským vodohospodárskym podnikom, kde sme riešili jednotlivú situáciu a práve situáciu na priehrade, kde nám oznamovali, v akých časoch a akú vodu očakávajú, že by mala prísť. Tieto časy nakoniec boli o niečo rýchlejšie, avšak aj v komunikácii s hasičským a záchranným zborom, ktorý bol práve v Sobotišti, tak sme už dostávali jednotlivé informácie a preto sme začali tvoriť zábrany najmä v parku a v časti Kolónia a následne, keď už povodne mala prísť ešte bližšie, respektíve už malo prísť k vyliatiu z koryta, tak v rámci hasičského a záchranného zboru a armády Slovenskej republiky prišla ďalšia pomoc. Dobrovoľný hasičský zbor v spolupráci s mestskou políciou zasahovali v rôznych častiach mesta, ako aj okolí. V podstate na Sadovej ulici, kde je spodná voda aj po vybrežení potoka Teplica, nám skomplikovala situáciu v 5-6 domoch, ale v pivničných priestoroch. V Kunove sa riešilo nejaké vrecovanie v hornej časti od strelnice. Ďalej sa riešilo počas nedele, sa báli občania na vybreženie za rodinnými domami proti Marakáne v ulici a povodňová vlna, čo bola od Kunova vlastne hlásená, tak najviac nám komplikovala situáciu most na Kolónii, kde sa nánosy dreviny a odpadu sa nám tvorili, kde sa musela povolať ťažká technika, ktorá nám takto pomáhala. Dovtedy sme v podstate my hákami snažili sa tieto nánosy posúvať ďalej. Bol nám hlásený takisto výjazd nad novou výstavbou vinohrady, kde sa buduje kanalizácia a ujazdené kolaje spôsobili to, že vplyvom prívalových dážďov sa tam vytvorili korito, kde sme prišli majiteľovi pomôcť, aby v podstate sme toto korito mu odklonili od jeho domu. Počas týchto výjazdov, hlavne keď nastala tá situácia v nedeľu ráno zo Sobotišťa nám bolo hlásené, tak sme mali 5 hodín na to, aby sme zabránili na najnižších miestach, kde sme si v pracovnej skupine určili na nižšie body. To nám vyšlo na Sadovej ulici a na Kolónii. Tam sme zabezpečovali a pieskovali spolu s mestskými policajtmi a zamestnancami aj mesta a prevádzkarmi. Na jednotlivých prevádzkach na Kolónii na najnižších bodoch sme im zabezpečovali vstupy do prevádzok. Situácia v meste je momentálne stabilizovaná. Čerpáme tam, kde je to efektívne. Snažili sme sa čerpať aj v centrume voľného času, ale keď sme prišli do jednej miestnosti, z druhej miestnosti nám priteklo, takže tam sme čerpaním skončili. Na Továrenskej ulici sme vyčerpali bytovke číslo 530, tam sme všetky pivničné priestory očerpávali.
Tam sa nás zatiaľ voda nevrátila. Sme v spojení so Slovenským vodohospodárskym podnikom, kde máme informácie práve o očakávaných prítokoch do priehrady. V tomto čase bol prítok do Kunovskej priehrady na úrovni 6 metrov kubických za sekundu a odtok máme na 13 metroch kubických za sekundu. Takže momentálne hladina Kunovskej priehrady klesá a máme situáciu v meste stabilizovanú. O ďalšom vývoji situácie vás budeme priebežne informovať.